Bojíte sa nejakých zvierat? Alebo hmyzu, alebo niečoho podobné? Ja sa celkovo zvierat, akože dá sa povedať, že nebojím, ale sú niektoré zvieratá, ktoré sú mi veľmi nepríjemné, hej, alebo aj ten hmyz, napríklad pavúk, na ktorého mám veľmi zlú spomienku, keď som raz zaspávala a uštipol ma pavúk, to sa mi raz stalo, napríklad to bolo veľmi nepríjemné. A takisto mám nejakú takú averziu voči líškam napríklad, to z toho mám, tak dá sa povedať, že trošku paniku. Ale ináč z nejakých zvierat veľmi nie. Ako potom reagujete, keď sa bojíte? Čo, kričíte, zlaknete sa alebo ostanete nejaká paralizovaná? Hej, kričím. Veľmi, veľmi kričím alebo ujdem. A myši? Myši sa nebojím, myši sú v pohode. K tým mám, dá sa povedať, že si budujem k ním vzťah, pretože naša mačka nám každý deň donesie minimálne 3 alebo 4 myši, takže musela som si na to zvyknúť. A napríklad plazov? Hady, s hadami mám tiež svoju skúsenosť, keď som bola ako malé dieťa. Mohla som mať nejakých 9-10 rokov, keď prišli chlapci, chytili mi tričko a hodili mi hada za tričko, hej. Takže vtedy som sa možno trošku zlakla, ale ináč ani s týmto veľmi nemám problém, čo sa týka hadov. Ale zase by ma asi veľmi dosť prekvapilo, keby sa mi objavil niekde vnútri v dome a s tým by som mala asi fakt problém. Čo by ste potom urobili? Buď by som volala muža, alebo suseda, alebo... Alebo neviem, niekoho by som volala. Nejakú zložku. Hej, nejakú zložku, hej, presne. Záchrannú. Oh, áno, ktorí by mi prišli pomôcť tým. A napríklad taký strach, že z ľudí, alebo zo zlyhania, alebo z niečoho takého, také niečo máte? Zo zlyhania ani nie. Pracujem vlastne v takej tej obchodnej sfére, kde musíme stále pracovať s ľuďmi a byť zvyknutý na tie ich maniere, takže tam si človek vlastne zvykne, ale... Takže strach veľmi z ľudí ani nie, ale sú rôzne situácie, z ktorých majú ľudia strach. A ja mám z niektorých situácií strach. Aj vlastne možno, že aj z budúcnosti, hej, že čo bude. Ako to potom riešite? Snažím sa s tým nejako vyrovnať. Neviem. Ešte som to úplne nevyriešila. Je to v riešení. Je to v riešení, presne tak, ako... Naše strachy. Čo nám vlastne život prinesie, no... Ale myslím si, že nie je človek, ktorý sa niečoho nebojí. Bojíte sa nejakých zvierat? Zvierat? Uh-huh. No, ja som sa od malička furt rebal. Aj sliepky. Ja som bol taký. Rodičia, tak sa pritom, ja neviem. Tak pes, keby ma naháňal, tak určite. A hrajte. Že sa pri toto. Sa v lese, keby človek stretol medveďa, diviaka, tak samozrejme. Ale kľudne sa môžu pridať. A teraz sa bojíte toho psa a tých sliepok stále? A už sliepok nie, ale... Sliepok nie, ale... A toho psa? No tak keby nejaký na mňa zautočil, tak určite. Tak ale vo všeobecnosti, keď idete hladkať nejakého známeho, tak asi nie. To nie, to nie, to zase mi máme radi zvieratá. Takže skôr to také, že prelaknutie, že sa teda nejak náhodne stretnete s nejakým cudzím psom. Keď cudzí zautočí, tak to áno. Aj viete, že prečo ste sa mohli bať tej sliepky? Alebo toho... Neviem, ja som u starkej od malička, aj ovce tam boli, aj kráva, všetko, ale to starka furt tak hovorila, že sa aj sliepky bolo. A ako ste potom reagovali na to zviera, že ako sa to prejavoval ten váš strach? Však ušiel som, utekal som preč. A ste kričali, keď ste boli dieťa? Asi, hej, ja neviem, neviem. Kohúty, pamätám to, vždy nás naháňali, ďobali. Husy nás naháňali, toho sme sa bavali. Ja som bol pokakaný, no. A čo sa takých plazov, hmyzov? Jašterice, pohode a plazy. Hady. No, hady. Pokiaľ to nie je nejaký veľký oný anakonda, alebo čo. Poďte vyklovi na pamiatku s vašim menom. V zoologickej ich pohode zvládnem všetky popozerať v akváriume a za klietkou. A čo sa týka napríklad takého strachu, nie teda len zo zvierat, ale tak všeobecne napríklad z nejakého zlyhania, alebo z odsúdenia, alebo z ľudí? Á, tak to neviem, čo ja viem. Tak to záleží situácia, aká príde, no. Tak to je, by niekto na vás zautočil, alebo čo nejaký pošahaný človek, tak sa každý asi zlakne, alebo prepadol, alebo neviem čo, ale... Ale všeobecne... Že by som sa hneď zlakol, že sa na niekoho pozriem, tak hádam, nie. A ako vy zvyknete prekonávať strach, keď teda z niečoho máte strach? Napríklad teda z tej sliepky, keď ste mali. Neviem.
Neviem, či sa dá strach nejako prekonať, nejakou odvahou, keď musí mať človek odvahu. Napríklad na nejaké veci skočiť jumping, alebo čo, tak neviem, tam by museli asi hodiť. Tam by som asi neprekonal strach. Teraz človek bojí, tak ja neviem. Asi to nie je dobre niekoho nútiť do niečoho, keď sa niečoho bojí. Aj toho zvieratka. No treba hors. Pohľadka tigra na čo. Ja mám odrizne ruku potom. Na čo riskovať zbytočne. Či sa bojíte nejakých zvierat? Sú teda nejaké zvieratá, ktoré vám naháňajú vyložené strach? A tak určite tie exotické, keby som nejakého hada, hej, tak to nemám rada veľmi tých hadov, ako ani tých, tie veľké zvieratá sú naozaj len v zoo patria. Ale ostatných zvieratiek sa nebojím, lebo mám syna zverolekára, takže zajačiky a všetko ostatné máme doma, tak psíka, mačky, takže takéto týchto miláčikov, áno, zlatičko, ideme. No, aj my ideme domov. Takže tie domáce zvieratka skôr. A keby teda napríklad, že stretnete toho hada, tak ako by ste na neho reagovali, že vám človek napríklad prejde po nohe? Teda ste ho, že sa teda ich bojíte trošku? Asi by som len tak ustúpil a neviem, či by som... Či by ste kričali? Kričať, alebo či by som on... Asi to nie. Zase ja som taký, že zvieratka mám rada. Milovník zvierat, tak neviem, či by som ho mala náhať prejsť, alebo čakať, ale ak by ma začal nejako, že veľmi, tak asi by som utekala. A v detstve napríklad ste mali také nejaké zviera, alebo niečo, čoho ste sa že tak veľmi báli? Mala som aj tak, že išla som do kostola s babkou a vlastne ma pes uhryzol, hej? Tak odtedy som sa trošku bála, keď som bola tak asi v tom menšom veku, mladšom, taký rešpekt pred tými cudzími psami, áno. A čo sa týka hmyzu? Hmyzu? Pavúky? Nikdy. Môžu aj liesť po vás? Nie, nie. Až tak liesť nie, ale akože... Nejačíte, keď ho vidíte. Nie, mali sme na recepcii jednu, ktorá by úplne akože ani by tam nesedela ďalej, keby mala nad sebou pavúka. No ale my sme to tak vždycky, že... Veď to sa dá ten pavúk teda zobrať a von ho dať. A čo sa týka teda takých nejakých situácií, takých, že napríklad strach z ľudí, alebo teda z rôznych situácií, alebo zo zlyhania, niečo také ste niekedy mali vy, alebo niekto z vašich známych? Alebo z odsúdenia, že taký strach, že nejaká obava? Všeobecná? Fóbie? Nie, nie, ja nie. Moja vnúčka má fóbiu zo výťahu a nechce so mnou, chodím s ňou pešoviť, teda schodami a na 8. poschodie bývam. Takže aj vnuk tento mne ide so mnou pešo, ide so mnou pešo, lebo sa bojí výťahu, že? Takže iba toto. Hej. Iba toto. Akože nejakú fóbiu, že by som bola niekde v uzavretom priestore. Nie, zakiaľ nie. Neviem, možno, že veď sa tá povaha mení, takže ano. Možno, že uvidí. Ako aj tie chute. Ako aj tie chute, tak aj povaha. Možno sa budeme niečo naozaj akože v skutku báť. Ale teraz je to zatiaľ v poriadku. Teraz je to v poriadku, áno. Či sa bojíte teda nejakých zvierat? Máte také niečo, čo vám naozaj naháňa strach? Alebo v detstve? Nemyslím si, že sa bojím zvierat. Niečo nepríjemné, hady, plazy. Teda plazy, alebo teda hmyz som chcela povedať. Skôr ma desí predstava, že niekto chová doma nejaké jedovaté. Poviem teda, že plazy, hej, hady. A poviem, že do určitej miery z toho fóbiu, že keby to utieklo, boli nejaké prípady. Skôr akože sa toho bojím, to nechápem, že niekto to donesie poviem k nám na Slovensko, že to tu nie je prirodzený druh a chovajú sa tie zvieratá tu mimo teda samozrejme zoologických záhrad, pretože vzdelanie tých detí a dospelých na to, aby videli tie živočichy naozaj naživo, je zase dobrá vec. A napríklad teda ten plas, keby vám, nevrajme, že zrovna teda hneď nejaký jedovatý, ale že keby ste teda videli nejakého hada, že by vám prešiel cez nohu alebo bol by niekde pred vami, mali by ste z neho strach, by ste to teda nejako dali aj najavo, zvukovo? Ja by som to rozhodne nešiel chytať, ale že by som sa nejak toho bál, to nie. Skôr rešpekt, pretože máme v zásade jedného jedovatého hada na Slovensku, ak sa nemýlim, tak vždy je to tak, že či to náhodou nie je zrovna ten jedovatý, pretože dokáže zabiť alebo ublížiť, ale nemyslím si, že sa treba bať. Dávam si skôr pozor, to znamená do vysokej trávy a podobné záležitosti.
skôr spraviť hľúk, lebo tie zvieratá sú plaché, takže asi nejakým takým spôsobom. A keď ste boli dieťa, mali ste niečo také, čoho ste sa báli, alebo nie? Nie, nepamätám si, že by som sa nejak špeciálne niečoho bál. Ani pavúkov? Nie. Nebojím sa, ale holou rukou to tiež nezabijem, takže... A čo teda taký nejaký teda strach z rôznych situácií, z ľudí, alebo z nejakého odsúdenia, alebo niečo také? Máte niečo také, alebo niekto vo vašom okolí? Nemám takéto strachy. Vôbec, práve že som sa snažil nebať, ja neviem, nejaký voľne behajúci pes. Vždy si treba povedať, že sa ten pes možno bojí viacej ako samotný človek. A nechá to tak radšej.